V dobe, keď ľudská pozornosť konkuruje akvarijnej rybke, dopyt po pútavom obsahu nebol nikdy vyšší. Preč sú dni, keď na upútanie pozornosti stačili učebnice a skriptá. V tomto digitálnom veku sú ľudia zvyknutí konzumovať informácie prostredníctvom pútavého, dynamického vizuálneho obsahu. V Edumaxe chápeme, že zatiaľ čo knihy a skriptá môžu mať nostalgické kúzlo, moderný svet si vyžaduje niečo presvedčivejšie. Nudné textové materiály meníme na podmanivý audiovizuálny obsah. Výsledok? Učenie sa stáva nielen efektívnejšie, ale aj zábavnejšie a príťažlivejšie. Takéto vzdelávanie bude vašich zamestnancov baviť. Namiesto zase sa učiť niečo nové, zmeníme na nadšené, wow, toto je úžasné. Vytvoríme z vašich papierových alebo iných textových školiacich materiálov audiovizuálne videá, ktoré zahrňajú 2D a 3D animácie a grafiku. A tam naša pomoc nekončí. Taktiež pomáhame s integráciou tohto pútavého obsahu do LMS systému a vy tak budete mať k dispozícii vlastnú digitálnu akadémiu. Výsledkom je komplexný multimediálny systém prispôsobený vašim školiacim potrebám. Pomáhame hlavne malým a stredným firmám, ktorým šetríme čas a peniaze. Tradičné firemné vzdelávanie môže byť nákladné a časovo náročné. S Edumaxom môžu vaši zamestnanci študovať vlastným tempom a v čase, keď to nenaruší chod vašej spoločnosti. Celým procesom vás prevedieme od počiatočného konceptu k finálnemu produktu. Eliminujeme potrebu externého školenia, čo výrazne znižuje náklady. Tiež uvoľníme ruky vašim manažérom alebo zamestnancom poverených školením. Vaša vlastná digitálna akadémia vám zaručí vysoký štandard vzdelávania a konkurenčnú výhodu. Pamätajte, nebuďte neandertálci v digitálnej ére. Vzdelávajte ľudí moderným, pútavým spôsobom a skriptá hoďte do krbu, kde budú užitočnejšie. Vitajte v Edumaxe, vitajte v digitálnej ére.